opatrne. Tony, čo máme? Helena Pozdeková, otvorená zlomenina pravej nohy, podozrenie na vnútorné zranenia. Tlakovo hraničná, podali sme dávku analgetik. Dobre, tá vec je tvoja. Celotelovú kape. Zavolajte mojim deti. Prosím, zavolajte. Sevi, čo máme ďalej? Kamila Mošková, trauma hlavy, tehok na 30. týždeň. Prosím, zakoňte, babetko. Alisa, Dušan, chcete hlavy. Poďme. Okay, ideme. Počkajte, pani, prosím vás, kde máte uzatvorené zdravotné poistenie? Prosím. Vaša poisťovňa. Počkaj, toto sa nemyslíte vážne. Áno, Mediplus. To je problém, mrzí nás to, ale naša nemocnica nemá s touto poisťovňou uzatvorenú zmluvu. Musíte ísť inám. A vy? Mediplus. Na vršky. To nemôžete! No moment! Poďte naspäť! Malika, sekundu. Áno. Kam idete? Monitorovať. Tie pacientky musíme prijať. Nemôžeme. Adam, v takýchto chvíľach nerozhodujú peniaze. V každej chvíli rozhodujú peniaze, pán primár. V tejto obzvlášť. Nikdy sme tu neselektovali pacientov. Takáto prax nebola ani v súkromnej nemocnici, kde som pracoval. Pozrite sa, mne je jedno, aké skúsenosti ste mali kedysi. My nedostávame peniaze od štátu. Nám každé ošetrenie pacienta musí niekto zaplatiť. No, takže dobre. To bude tak, ako som povedala. Ale ja som spolumajiteľ, takže mám právo veta. Fajn. Tak si vetujte. Je vám to prd platné, keďže vás majiteľ Davidsky, v ktorého mene jednám ja, prehlasoval. A to tie pacientky necháme zomrieť? Reveste ich na vršky. Ja neverím. Prosím, moje dieťa. Ja viem, nebojte sa, dobre? Som si istá, že to je nejaký omyl. Náš primár určite nedovolí, aby vás odviezli, dobre? O chvíľku vás vyšetrím. Je mi to ľúto, musíme ich odviezť do nemocnice na vrškoch. Čože? Nemyslíš vážne? To nemôžeš, Filip. Prosím, nie, ja už to naozaj nevydržím, ja to strašne boli, prosím. Prečo nás nemôžete ošetriť tu? Chceš to zastaviť, ak nás majú vyhodiť, tak nech. Dobre, stop! Zoperujeme ich tu, na moju zodpovednosť. Alica, Dušan, Vrabec, viete, čo máte robiť? Emelko, rýchlo. Nekladáme. Nemôžete, pán primár. Prosím, to mi hovoríte, z akej pozície? Pani Marková je kompetentná rozhodovať. Chodte do riti, nie ste lekár, ale bežte, ak vám nezáleží na pacientoch. Nie, že nezáleží na pacientoch, práve na nich mi záleží. To totiž to bez dohody s poisťovňou budú celý zákrok radiť sami. Ale predtým, ak to správne chápem, mi chcela pani Marková ochrániť. Ale kvôli vám teraz budú platiť sumy rovnajúce sa desiatkam tisíc eur. Klobuje nám! Tak na sálu, okamžite, poďme! Ideme! S vami sa ešte pozhováram. Ďakujem. Budú ich operovať, tie ženy? Áno, myslela som si. To vyriešim potom. Zatiaľ poďte prosím so mnou, obaja. Všetko OK? Hej, OK.